Ahojte, zdravím vás Bohdana, Božena Balková. Dnešné video bude o viere celkovo, hlavne o viere v Boha, ako ja vnímam vieru. Už keď som bola malá, tak som mala pocit, že niečo nie je v poriadku. Keď sme boli nútení chodiť do kostola, ale nežili sme podľa lásky, o ktorej sa hovorilo v kostole. Väčšina dní u nás bola prežívaná v strese, v hádkach, v bitke, v napätí a hlavne veľa psychického týrania. Takže vieru. Myslím, že všetci máme v sebe nejakú vieru. Každý v niečo verí. Lebo bez viery sme pochovaní za život. A náš život nemá zmysel. Kto v nič neverí, tak jeho život je prázdny. Niekto verí Boha, niekto verí sám seba. Niekto verí v autority. Niekto verí v prírodu. Každý to máme ináč. No a ja ako som sa vyvíjala, tak postupne moja viera v Boha sa menila. Myslela som si, že keď chodíme do kostola, tak to je skutočná viera. Jak nám to tak bolo vštepované od rodičov, na náboženstve, od kňazov, že aby ľudia boli šťastní a spasení, tak potrebujú chodiť do kostola. Až oveľa neskôr som pochopila, že vlastne tú vieru toho Boha alebo vesmír si nosíme vo svojom vnútri každý. A je len otázka času, kedy na to dotyčný človek príde a začne žiť podľa božích alebo vesmírnych zákonov, ako si to nazvete. No a čím viac vlastne sa približujeme k tomu Bohu, tak tým máme ľahší ten život. Ja som skutočne začala veriť až okolo 38 rokov, keď som mala. Keď som padla na dno a nechcela som tu byť a hľadala som sa. Keď som sa začala hľadať najskôr cez knihy. No a vlastne, čo som nasávala z tých kníh, tak tam sa mi začali pomaličky otvárať tie veľké pravdy. A ja som tým bola fascinovaná. Tá naša duša
vždy vie a vždy nás vedie presne tou cestou, ktorú sme si my navolili predtým, ako sme sa sem vtelili. No a väčšinou je to len otázka času, kedy sa začneme prebúdzať. A preto by sme nemali sa porovnávať s ostatnými ľuďmi, či sú niekde ďalej, vyššie, nižšie, lebo každý to máme ináč a každý tu máme inú úlohu. Tak ja som tak postupne odhalovala tie pravdy a najviac sa mi začalo otvárať cez meditácie, keď som išla do ticha, keď som bola sama a keď som pozorovala svoje vnútro. Zo začiatku som vôbec ani nevedela, čo to je meditácia. Ale zobrala som si možno zo 5 kníh z knižnice a v každej knihe to bolo opisované trošku ináč. Najskôr som sa učila len dýchať a sledovať ten dých, nádych, výdych. No trošku som to poznala z jogy, keď som mala zhruba 26-27 rokov, tak som s jednou kamarátkou, keď som ešte bývala s prvým manželom, tak sme trošku začali cvičiť tie začiatky jogy. Takže ten základný jogový dých som vedela, tak na to som si spomenula. Ono všetko, čo sa v živote naučíte, tak v určitom období sa vám to pripomenie. No takže cez tie meditácie, no a prvýkrát, som to zrejme opisovala už, ale tým, že veľa videí aj vymažem, tak je dobre si to aj pripomenúť a niektorí pozerajú len tie posledné. Tým, že sa mi v tej meditácii vlastne niečo otvorilo. No, to niečo by som teraz tak nazvala, že tie energetické centrá nad hlavou, dnes už viem, keď tak hlbšie do toho idem a ja na sebe pracujem, že to boli tie centra 2 nad hlavou. To je 5., 6., 7., 8. čakra. Odkiaľ som začala nasávať tie informácie, ktoré mi otvárali to, čo som už dávno vedela, len som to mala ešte potlačené, alebo ako sa píše v niektorých knihách, ešte som nemala dolu pásku z tých očí, aby sa mi to mohlo otvoriť. No a aj teraz, keď som začala čítať vlastne túto poslednú knihu o tých hviezdnych rodoch, tak veľmi mi to s tým súvisí, že to napájanie na tú 7., 8. dimenziu, tam mám veľa tých hviezd, ktoré boli v blízkosti mojej hodiny, minúty narodenia a ktoré sú pre mňa veľmi dôležité. No a vtedy som zažila prvýkrát v živote takú veľkú blaženosť tým, že ako keby sa mi otvorilo nebo a tento stav sa v knihách niektorých opisovalo ako osvietenie, ale ja to dám do úvodzoviek, pretože my všetci sme nádherné, čisté, duchovné bytosti a všetci to v sebe máme. Je presne len tá otázka času, že kedy sa ku tomu dostaneme. Takže zažila som blaženosť. V tomto ľudskom svete sa to nedá k ničomu porovnať.
ani k tej intimite medzi mužom a ženou. Keby som to chcela porovnať s tým ľudským orgazmom, tak by som to tak nazvala, že to je možno tak miliónkrát silnejšia tá extáza, keď zažijete tú blaženosť, to priame spojenie s tým zdrojom. Je to, no to musí človek prežiť. Proste pokoj, láska, blaženosť a vtedy som videla, ja som meditovala dlhšie, neviem, možno to trvalo 3/4 hodiny, mala hodinu, vtedy som meditovala, takže som mala zavreté oči a zrazu sa mi začali ukazovať farby modrá, fialová, ale oni boli také, v tomto našom svete také krásne farby ani nie sú. Ono sa to tak stupňovalo, ako dúha. ťažko to opísať. Svetlejšia modrá, trošku tmavšia, fialová, proste ono sa to tak nádherne prelínalo a ja som vtedy mala len jedinú myšlienku v hlave, že aby to trvalo čím najdlhšie. No a toto bol vlastne ten štartovací bod, kedy som ja skutočne začala veriť a vlastne tým, že sa mi sprietačnil ten kanál a začala mi prúdiť viac tá božská energia, tak odvtedy nikto na svete by ma už nepresvedčil, že sa smrťou všetko končí. Potom som začínala mávať vlastne tie zážitky aj mimotelové a nikdy som to nejak ja nechcela robiť, ale ono to prišlo samovolné a veľa vlastne sa mi začalo ukazovať cez tie živé sny. A ono ma to odvtedy stále sprevádza. Takže toto bol ten prvý impuls z takej skutočnej tej viery a ešte ďalšia vec potom postupne bola, že tie knihy, ktoré som ja čítala, ako keby mi niekto posúval a tam som sa vždy dozvedela to, čo som sa mala dozvedieť a ono je to presne tak ako v škole, že keď pochopíme jedno učivo, prejdeme jednou skúškou, tak vlastne prichádza nám ďalšia a ďalšia. No a ja som vtedy už videla, že to nie je náhoda, že vlastne keď človek začne veriť a prosiť o to Božie vedenie, tak vždy tú pomoc dostávame. No a vtedy aj keď som mala ťažké obdobie, potom keď som ostala sama s deťmi, vlastne to už bolo tak zhruba tie 2 roky, ako sa mi toto udialo, alebo rok a pol, 2, tak teraz mi sa odpojila niť. Nevadí. Vlastne, no, odvtedy som stále dostávala nejaký ten impuls, čo mám robiť. No a prešla som si teda aj rôznymi tými spolkami, keď som sa hľadala. To som spomínala, vlastne spievanie tým mantier. To sme chodili mladým Poliakom. Potom to bolo spolok Bruna Gröninga. Tam sme sa vlastne napájali na tú vesmírnu energiu. Počúvali sme meditačnú hudbu. Ono mňa to vždy zo začiatku všetko fascinovalo, lebo ono to všetko bolo o tej viere v toho Boha a presne to boli tie moje stupienky. A ja som vždy do všetkého išla s takým nadšením a každý ten spolok alebo čokoľvek som teda skúšala, vždy mi to dalo niečo nové, ale bolo tam jeden háčik, že po určitom období vždy tá skupina ľudí sa snažila ma presviečať, že
jedine tá cesta, ktorú oni učia, je treba v tom Obrunovi Gréningovi jedine cez neho, tak to je to najsprávnejšie, že sa máme modliť ku nemu, ale ja som to stále tak mala, že ja sa potrebujem vlastne napájať a modliť alebo prosby posielať k tomu najvyššiemu. Alebo k najvyššiemu duchovnému učiteľovi, ktorý pochádza zo svetla. No vlastne na základe toho som potom chodila do toho spolku, kde sme spievali tie mantry, lebo ja som sa chcela vtedy spojiť s mojim najvyšším duchovným učiteľom, ktorý pochádza zo svetla, ale nie z tohto sveta, lebo ja som vtedy čítala knihy o channelingu a môj duchovný učiteľ, tedajší, čo sa aj teraz chodí strihať, tak mi raz rozprával po strihaní, že teda už som, že on to tak cíti, že som zrela, že by som teda mohla požiadať o spojenie s tým najvyšším duchovným učiteľom. No tak ja som, vlastne našla som to niekde na internete, týchto Poliakov, no a ja som si myslela, že oni teda sa dokážu mne pomôcť, aby som sa ja spojila s tým duchovným učiteľom z tej inej dimenzie, ale oni išli teda úplne inou cestou ako ja, aj keď načas som tam ostala v tom spolku. No a potom, keď sme raz, ja neviem, možno 4-5 krát som tam bola, učili sme sa tam aj to vegetariánske varenie, podobné veci, ale väčšinou sme spievali tie mantry. Vlastne aj keď sme varili, tak predtým a potom, tak to bola taká dobrá atmosféra. Mladý Alex sa volal, tak hrával na gitare. No a ja som tak načrtla, lebo ja som teda naozaj sa chcela napojiť s tým duchovným učiteľom. No a on mi tam ukázal nejaký obrázok, že on sa už spojil, ale on sa spojil v tomto svete s tým duchovným učiteľom, ktorý mu vlastne odovzdal nejaké tie informácie o tých mantrách, o tom speve a tieto veci. A to ja som z toho stala sklamaná. No a potom aj tak po nejakom čase som vlastne od nich odchádzala, lebo som mala ten sen, že sa s nimi lúčim. No a potom samozrejme zubami nechtami tí ľudia vás ťahajú tam na silu, aby ste tam ostali. Toto je problém všetkých tých, problém dám do úvodzoviek, všetkých tých spolkov a spoločenstiev, že vlastne oni, keď vy už ste zreli ísť ďalej, keď ste si už prešli tú skúšku a pochopili, čo ste tam mali, tak oni sa stále tam točia ako škrečok v tom kolese. Čím dlhšie tam chodia do toho jedného spolku, alebo do jedného náboženstva, alebo čo ja viem, čo sekty, tak vlastne oni tam, väčšina z nich tam uviazne. Kým im nepríde nejaký ten aha moment, to akože osvietenie a nedostanú impuls, ak počúvajú vlastne ten vnútorný hlas. No takže aj sa ďalej som odišla. No a potom, to som spomínala, som chodila k tej, čo liečila stravou, Jolke, a tam tiež za čas bolo dobre, lebo v podstate ja som sa naučila zdravšie stravovať. To bola tá bezmesitá strava a vlastne keď vy prejdete na ten úsporný režim, že konzumujete veľmi málo tej stravy a len zdravú, tak je samozrejme a pílinkové čaje, že sa váš stav zlepší, len potom pozor, tam je tiež to nebezpečenstvo, že vždy ten, kto vedie, aj treba aj to modlenie a to diktovanie tej stravy, tak je na určitej úrovni a vy ho môžete prevýšiť s tým, že treba sa zaoberáte aj tým svojim rozvojom, sami hľadáte. Mne tam viackrát bolo vytknuté, že nemám toľko čítať, ale zase tento duchovný učiteľ tedajší mi povedal, že no to je preto, lebo tí ľudia sa boja, že ja ich prevýšim.
Ono knihy, ja si myslím, že nikdy nikomu neublížili, pokiaľ samozrejme ten výber je taký, aký má byť. Ale zase, keď si zoberieme aj niečo, čo nám nesadne, tak napríklad ja som to tak mala, že intuitívne mne väčšinou ako keby mi niekto posúval tie knihy, ale keď sa mi náhodou dostala do rúk taká kniha, ktorá bola nevhodná pre mňa, tak ja som ju odložila. Buď som sa ku nej vrátila, treba ak som si ju kúpila neskôr, po pol roku, po roku alebo po dvoch, ale ak to bolo z knižnice, tak som ju chytila a odložila. No samozrejme, že tie knihy, ktoré som čítala treba pred 10-20 rokmi, tak ktoré ma zaujali, keď som si ich čítala niekedy teraz, alebo pred rokom, pred dvomi, tak zase som tam objavila niečo nové. No a mala som teraz taký útlm obdobie, že som nemala potrebu čítať, pretože tieto posledné hlavne 3 roky som viac išla do seba, do toho vnútra. No a upevňovala sa mi stále tá viera a vlastne som to využila aj v tých situáciách, keď som ostávala bez prostriedkov, bez financií, bez jedla, bez všetkého. No a to sú vtedy tie skúšky, či naozaj veríme. Vtedy sme preskúšaní. Ono sme skúšaní stále, ja som odvtedy bola stále skúšaná, ako som zažila teda ten záblesk z toho úžasného svetla a odtedy sa mi úplne zmenil život. Zmenil sa mi život o 100 stupňov a tá viera je moja stále čím ďalej, tým silnejšia. Na základe toho som dokázala prežiť, aj keď možno iní by to už boli vzdali. Ja keď som mala posledného priateľa, akurát keď začal vtedy divadielko s maskami, tak ako on mi hovorí, že to je tak na slučku, že keď nás zavreli na 6 týždňov a žiadny príjem, nič a nesmiete robiť, tak ono fakt je to, keď nikoho nemáte, tam je preskúšaná tá viera. No, každý to máme ináč, každý sme možno iným spôsobom preskúšaní, niekto to môže byť vo vzťahu s partnerom, s deťmi, s rodičmi. No ja som teda riešila najčastejšie, už potom, keď som odišla od partnera, tak som vlastne riešila moju existenciu nájmy, tým, že teda ja som odišla od obidvoch manželov, tak nesúdila som sa o peniaze, iba o deti, tak tým pádom som to mala trošku zložitejšie tým, že teda tie nájmy sú drahšie. A ja až teraz, tieto posledné 3 roky, som toho veľa pochopila. Začínam chápať, že ako fungujú peniaze, že prečo treba, ja som dlho žila v tom nedostatku a tam je tiež dôležitá tá viera. Ak my stále počítame tie peniaze, ešte mi toľko chýba, bože môj, stresujeme sa, zase nemám zákazníka a to, tak my si doslova blokneme ten príjem tých peňazí, lebo peniaze sú tiež len energia. Ono vo vesmíre všetko plynie a prúdi krásne, pokiaľ sa naladíme na tú vlnu, tak ono to pekne všetko ide. Príjem, výdaj. No ale ako náhle tam človek začne mať strachy, alebo začne byť chamtivý, lakomý a nečestným spôsobom získava tie peniaze, tak samozrejme o ne príde. No, mne sa stalo teraz, skúšky sú samozrejme dnes je 9.9. Dnes som sa strepala, lebo sa mi zase roztrhla sandala, trošku odbočím od viery, ale bola som v robote si strihať a farbiť vlasy a išla som vysypať smeti a keď som už odchádzala od koša, tak som sa tak vysypala, sa mi úplne roztrhla šlapka. Presne pred kaviarňou, bolo tam plno a tak som sa z chuti zasmiala. Dakedy by som možno mala pocit viny, hambila by som sa, ale teraz som len skúsila som, či si môžem obuť tú šlapku, nie. No tak som ich zobrala do ruky a išla som bosa. No
A toto isté sa mi stalo pred rokom, nie si 9.9., ale pred rokom 8.8. Tiež sa mi šlapka roztrhla. No a táto šlapka sa mi už roztrhla asi 3-krát, tak som sa tiež naštvala, hodila som ich do koša. No, len teraz som odbočila od toho, čo som chcela povedať. A prerušila som si niť. Tak sa napijem, možno mi to príde. No, čo som rozprávala? O tých financiách. Že financie prúdia. A už viem, čo som chcela. Tiež sa mi stalo, samozrejme, že tie skúšky sú teraz riadne. Teraz máme ako boli prázdniny, tak teda vysvedčenie. Júl, august, september. Za chvíľu budeme zberať úrodu. Tak ako sa to deje vonku, tak sa to deje aj u nás. A ja som mala asi 2 alebo 3 sny také, že niekto ma ukradne. Mala som jednu ženu, také živé, že vykladala mi karty. A všade vykladala, povedala, mám miešať, mám rozkladať, ešte tam boli aj iné veci. Pointa je tá, že táto žena ku mne chodila a potom ako teda boli sme pozatváraní, som ju raz stretla, už sme si tykali a ona zahrala divadielko, začala mi vykať a to a hento, lebo prestala ku mne chodiť. No a teraz vlastne v tom sne mi bola ukázaná, ako mi vykladá karty. No a podľa snárov to je, že niekto ma oklame. No a aj v skutočnosti teda, akože tam bolo to klamstvo, že človek, s ktorým si tykám, tak zrazu mi vyká, ja som sa ako dívala, že čo je šibe. No ale to je teraz normálka v dnešnej dobe, že ľudia reagujú tak, ako reagujú. No a stalo sa mi, akurát keď som dočítala ten hviezdny rod o mačkách, tak som mala zákazníčku, z ktorej som hneď cítila, že teda je ináč naladená ako ja. Ale hovorím si, dobre, tak som sa snažila v duchu, keď som ju strihala, že chcem v nej vidieť lásku. No a tak rozprávali sme sa o mačkách, že mám neviem koľko zo 10 mačiek doma. A ja som rozmýšľala, že teda raz sa mi ukázala vo sne čierna mačka, no ako som dočítala ten rod o tých mačkách, že skoro bol vyhynutý, že teda mali by sme si vážiť tieto zvieratka a pomáhať im. Tak som normálne rozmýšľala, či si nezaobstará mačku. No ale potom vlastne aj tá pani mi hovorí, že keď som skoro celé dni v práci, že by bola na parapete, že by jej bolo smutno. No, že ona má akože dom, tak to je iné. No, tak zatiaľ som to teda ako odložila, že nie. No, ale pointa je tá, že zahovorili sme sa. No a toto sa mi teda, neviem, či sa mi to vôbec stálo za moju prax, už bude 22 rokov, ako robím, že ona platila nejakých 14,50, lebo teda na sucho som ju len strihala, namočila. A teraz, tak ako mi položila, 10 eur mi položila, potom ešte hľadala, že 5 eur. Tak mi tam položila tých 5 eur, ale ako zahovárala a ja som jej dala bloček, tak ona povedala, že ho nepotrebuje, tak mi ho položila tam na kalendár. A tak zdôraznila, že ona nepotrebuje, tak ja som ako ten bloček zobrala, otočila som sa chrbtom. No a potom ešte niečo hovorila a ja som medzi tým, ako ona rozprávala, tak som si položila peniaze do skrinky. Nedala som ich do peňaženky. A potom niečo som ešte jej hovorila a predtým sme sa rozprávali a zrazu tak akože rýchlo by sa ponáhľala a odišla. No a teraz ja som si tam pratala ešte veci a pozerám do skrinky, že idem si odložiť peniaze a len 10 eur. Takže ona 5, tam ako vyložila ten lístok, tak tú 5 za 5 zobrala preč. No a presne sme sa rozprávali s tou pani, že ona má strach a že nemá dosť peňazí a hento. A no tak ja si hovorím, no tak táto pani preto nemá peniaze, lebo teda je nečestná, klame.
No a ja som potom nemohla večer zaspať, aj som si musela použiť modlitby od Lazareva, lebo presne mi to, stále som si premietala tú scénu, že ako to mohla tak rýchlo, že ako to tak narafičiť, že vôbec som si nevšimla, že proste tie peniaze zobrala. A ja si hovorím, aha, však má 10 mačiek doma, tak odkúkala od nich, že mačka teda vie vystihnúť presne tú chvíľu, kedy teda buď udrieť, uhryznúť, alebo teda uísť, alebo nejak zaútočiť. Takže o mačkách sa hovorí, že teda sú prešpekulované. Tak mi to tak nepočúvala som svoju intuíciu. Ale nevadí. Ak teda dotyčná pani ešte príde, tak dostane príučku odo mňa riadnu. No, tak ako dnes som chcela čítať o Lazareva, ale potom som si povedala, že nie. Že natočím video, čo budem ja rozprávať. No a tam bolo, že máme sa naučiť 3 body. Najskôr prijať urážku, potom sa máme naučiť, že dokážeme my uraziť človeka, ale so zachovaním dobrosrdečnosti a dať mu príučku. To je 3. bod. A to je vtedy, keď presne napríklad ako táto pani, že to bude potrebovať. Tam bude musieť zachovať úplne lásku a určité veci proste dať jej tú príučku, že toto sa nerobí a treba ju aj poslať niekde do iného kaderníctva, lebo takých ľudí ja čo klamu nepotrebujem. No, takže peniaze, ten kolobeh, rozprávala sa o tom, že prečo nemáme. Ale zase je to o tom, že nemáme vieru. V Biblii sa hovorí, že tam bolo, teraz už neviem presne tie slova, ale niečo o tom, že sa nemáme strachovať o zajtrajší deň. Stačí, keď uniesieme to bremeno dneška. Že ani vtáci nesejú nežnú a stále majú čo jesť a kvety takisto. Ten najvyšší sa o všetko stará. A prečo my by sme sa mali báť, že my sme predsa o trošku vyššie ako tí vtáci, ako tá príroda, tie rastlinky. No a vlastne ja som teraz pochopila, že keď sa nebojím, keď nepočítam, že koľko mám, toľko mám, no tak zaplatím vtedy, keď budem mať. A ono to potom tak funguje, že treba aj mne sa to teraz hneď vrátilo. Keď ja som pochopila, že večer si hovorím, tak dobre, tak ako ja sa nehnevám, bola to moja skúška, no, mala som to upozornenie, že mám si dávať pozor, tak zase je to len o tom, že prišlo ma niečo naučiť, to, že si mám dávať väčší pozor. Mám byť viac v prítomnosti. Títo ľudia nás učia ísť do prítomnosti. Ale samozrejme, nemáme im to dovoliť. No. Ale keď človek na to príde, že v čom sa má zlepšiť a zmeniť, tak to je ako keby pochopil tú skúšku. No a ľudia sa čudujú potom, že nemajú, no samozrejme tí ľudia, ktorí robia takéto a podobné kúsky, tak ešte veľmi dlho tie peniaze nebudú mať. Ak vôbec v tomto živote budú mať, lebo tak to sú typy ako pani. No, tam je veľmi ešte dlhá cesta. No, ale zase nie som tu na to, aby som súdila. Tak všetko je o tej viere, Keď my si veríme, že proste je o nás postarané, tak skutočne o nás postarané je.
A najdôležitejšie je začať si presne veriť sebe. Lebo ak my to vo vnútri tak nemáme, že treba sme si to priniesli od tých predkov, že oni sa báli, tak ako moji rodičia, tí stále hovorili, že to je drahé, to si nemôžeme dovoliť, no a tá peniaze sa musí drať a podobné veci. Keď to človek má takto zafixované v tom podvedomí, tak ono veľmi ťažko potom ide do tej hojnosti. Mne vlastne tento rok si poklopem, akože sa začali spájať vlastne tie spodné čakry, ako som rozprávala vlastne s tým mojím duchovným partnerom, že tam nastal ten výbuch a vlastne odvtedy ja som prestala riešiť financie. Jednoducho verím, že budem mať vždy dosť. Ani nepozerám, že nejak tam na ceny také. Skôr si tak vyberám treba za tie potraviny také zdravšie a samozrejme, že nerozhádzujem zbytočne. Ja som vždy bola naučená skromne žiť. Ono mi to teraz tak aj pomáha. Len ľudia väčšinou stenú a tí, čo majú dosť tých peňazí, len oni si to ani nevedia zrovnať, že sú ľudia, ktorí majú aj menej a považujú sa za bohatých. A mne moja bývalá duchovná učiteľka zvykla hovoriť, že ja som bohatá duchom. Takže takto ja som chcela o tom, že ako som ja začala veriť a jednoducho s tou vierou, keď skutočne človek začne veriť, tak má život ľahší. A keď už sa vám niečo takéto udeje, vlastne v tom duchovnom svete, že niečo vám je ukázané, tak to je fakt, ako keby ste dostali milosť. Tú najvyššiu milosť od toho najvyššieho a tam jednoducho idete na tej vlne. Pokiaľ si to sami nestopnete, samozrejme, že aj ja mávam dní, keď teda nie všetko mi vychádza a tiež sa mi kadečo sa mi udeje a potom rozmýšľam, ale už je to nie tak ako bola kedy, že som sa dlho trápila. Teraz je to väčšinou je to ten jeden deň a potom sa nakopnem, idem ďalej. Vlastne toto video, čo som včera točila od Lazareva, tak aj tam bolo, že keď nejaká situácia sa nastane, čo nás teda akože vykolají, tak tie prvé aspoň 3 hodiny by sme nemali na to myslieť, len keď by nám to išlo akože na rozum, tak si stále hovoriť, že je to Božia vôľa, no. Tak aj ja som si fakt našla tých 10 bodov, keď som nemohla spať ten večer. A naozaj som si tam čítala, ale čítala som si všetkých 10 a potom som si ku koncu presne tak hovorila, že je to Božia vôľa. Ono niektoré tie veci ja už tak mám zafixované v podvedomí, že som viackrát vlastne čítala aj tie knihy od Lazareva a mne naozaj pomáhali. Keď mi už nič nepomáhalo, tak vlastne tieto výroky, čo mám podpisované, aj to, čo som nahrala, tak to mi pomohlo, lebo ono niekedy stačí, že jednu tú modlitbu som odriekala a vlastne tam sa mi niečo spustilo vo vnútri a začali mi tie slzy ako potok a už som ani nemohla rozprávať. To je skutočne vlastne precítená modlitba. Tam niekedy netreba ani slova. Ono mi sa to už veľakrát stalo, že v noci som nemohla spať a že ono to tak išlo, že som si opakovala treba len tú jednu modlitbu a zrazu ten nával tých emócií, som to precítila, vyplakala sa a potom som spala ako bábätko do rána. No. Takže toto je o mojej viere a ešte možno toľko, že s tou vierou je naozaj ľahšie ten život. Úplné to odovzdanie sa a aj o mne veľa ľudí si tak myslí, že aký mám ja život a že vysmiata som o to, ale ja už sa snažím posledne tak hovoriť tým ľuďom, že aj ja stále niečo riešim. Aj mne je veľakrát aj smutno, aj sa vyplačem,
Ale na základe toho, že tú vieru mám, tak sa nakopnem a poviem si, dokedy sa chceš trápiť a život ide ďalej. Ono ten človek, čím viac aj tých vedomostí má, tak tie skúšky sú potom ťažšie a ťažšie. Ale už je to také, že ja ani zďaleka si už nerobím takú ťažkú hlavu, ako by som si niekedy bola robila. Niekedy by som sa trápila možno týždeň, mesiac za každú blbostičku. No teraz tam ten jeden deň to prejde a na ďalší už v pohode, už zase riešim iné veci. A ešte aj to som zistila, že najlepšie je, keď my máme akože nejaký problém, keď naň ako keby sme pozabudli a buď veľa fyzicky robíme, alebo sa snažíme niekomu pomôcť, vypočuť ho. No mne sa vtedy stalo, keď táto pani vlastne ma ukradla o tých 5 eur, že mi zavolala jedna známa a potrebovala sa vyrozprávať, lebo teda sú jej s manželom nie sú rozvedení, ale on sa odsťahoval k mame. Tak to vyzeralo na rozvod. Tak najskôr začala niečo s tým, že o mne a ja som potom vycítila, že potrebuje sa vyrozprávať, takže skoro hodinu mi rozprávala, ale už potom som cítila po tej zhruba hodine, že už ma začalo píchať v hlave, že už stačí, tak som jej povedala, že už stačí. No a presne som si vtedy pomyslela, no zase na Lazareva, že aj on keď vlastne zistil, že má tú rakovinu, myslím, že plúc, a popri tom mal aj brata lekára a ten mu povedal, že už mu ostáva len tak asi 3 mesiace života. No a vtedy vlastne aj Lazarevovi zavolala nejaká zákaznička a ona, že aký má ona problém a to popri tom len asi sa pohádali s manželom alebo také. Takže on si v duchu povedal, že Páne Bože, čo ja by som za to dal, keby som mal len takýto problém. No ale presne on sa sústredil nie na seba, ale sa sústredil na tú pomoc tým svojim pacientom a vlastne aj vďaka tomu sa dokázal vlastne povzniesť tiež nad tú chorobu. Však samozrejme ja verím tomu, že nič nevyliečiteľné neexistuje. Je to len presne niečo v tom tele, čo nie je spracované niečím zanesené, alebo nejaké tie programy nevyriešené. A vtedy je tam tá energia bloknutá a nemôže prúdiť. Ako náhle pochopíme, tak sa to obnoví. Tá temnota odchádza a môže to svetlo prúdiť viac a viac. A na základe toho sme viac spojení s Bohom alebo s vesmírom, ako si to nazveme, s univerzom. A to je pointa. Takže je veľmi dôležité, aby sme verili. Len ľudia, ktorí treba neboli vychovávaní vo viere alebo prechádzajú si ťažkými skúškami a možno sa nedostali ešte až tak ku tomu dnu, tak nemajú v sebe ešte tú vieru. Lebo sú ľudia tak, ako keď ja poznám od mojich zákazníkov, že proste si myslia, že smrťou sa všetko končí, no a tí začínajú dostávať riadne facky teraz od života. Takže nepláčme, aj keď sa dostaneme práve že na dno, tak vtedy sa môžeme odraziť a vďaka tej viery svojej môžeme napredovať niekedy aj veľmi rýchlo. Lebo človek, ktorý má z ľudského hľadiska ľahký život, je akože finančne zabezpečený a podobné veci, ako si myslí, má hojnosť, dostatok, tak to nikdy nie je zárukou šťastia, lebo raz sme hore, raz sme dole, presne ono, ten život je ako sinusoida. Tí ľudia, ktorí niekedy boli hore a mysleli si, že sú pánmi sveta, tak teraz padajú ako hrušky a riešia situácie
ešte zložitejšie, ako prežívajú tí ľudia, ktorým sa niekedy vysmievali. A zbytočne veľa ľudí hovorí, že neexistuje spravodlivosť. Božia spravodlivosť vždy existovala a aj bude existovať. Na to sme my krátki, aby sme sami pasovali do nejakých tých pánov sveta. Tak dnes to ukončím. Ďakujem, ak ste vydržali až do konca. Ak sa vám video páčilo, tak ma môžete podporiť lajkom, odberom alebo komentárom. Ono ma to motivuje potom k natáčaniu ďalších videí. Ďakujem. Ahoj.